Futbalistky Spartaka Myjava po získaní titulu majsteriek Slovenska v uplynulej sezóne vkročili suverénne i do nového ročníka prvej ligy. Z doposiaľ 6 zápasov naplno zabojovali a získali 18 bodov. V 7. kole na domácom trávniku hostili Spartak Trnava, nad ktorým zvíťazili 3-0. Úvodný gól zápasu vsietila v 12. minúte po rohovom kope Zuzana Nina Nárožná. O ďalšie dva sa postarala Tamara Kramlíková. V 43. minúte strelou zblízka prekonala brankárku Trnavy. Tretí gól zaznamenala po peknej hlavičke hneď v úvode druhého polčasu. V dohrávke 5. kola sa 11. októbra ženy Spartaka stretli doma so svojím najväčším rivalom Slovanom Bratislava. Ja si myslím, že je futbalovo najlepší Ružomberok momentálne z ostatných tímov. Ostatní hrajú proste obranný blok, do ktorého sa ťažko dostáva. Ešte keď má dobrú brankárku, tak je to o tom, či to prelomíte skôr a darí sa vám, alebo ste potom nervózni a necháte supera vlastne veriť dobrý výsledok až do konca. Slová trénerky sa potvrdili v dueli so Slovanom, keď nedokázali využiť množstvo šancí, ale naopak slovanistky vsietili 6 minút pred koncom jediný gól zápasu. Priebeh zápasu bol rovnaký ako všetky predchádzajúce. Super hral v bloku proti nám. Nevyužili sme šance, nevyužili sme 11, dali sme tyčku, Brno, 6 tutových šancí sme nepremenili a tým pádom Super stále žil a na konci dal z breaku asi z jedinej strely na bránu gól, takže aj také sú zápasy a musíme sa z toho poučiť. Najväčší problém bol v tom, že sme nevyužili šance a začali sme byť nervózni, začali sme riešiť situácie individuálne, čo absolútne nerozumiem tomu. Ale je to asi výsledok toho, že v podstate posledné mesiace sme v lige nemali konkurenciu a toto nám vychádzalo a dneska to bohužiaľ nešlo, takže asi sme mali lepšie zareagovať, aj keď sme spravili všetky stredania, čo sme mohli, takže chýbalo šťastie.